Ahojte! Dnes vám poviem o mojom obľúbenom hobby, o mojom obľúbenom koníčku. Moje obľúbené hobby je čítanie. Áno, ja veľmi, veľmi rada čítam a normálne čítam takmer každý deň a myslím si, že čítam relatívne veľa. Napríklad za minulý rok, za rok 2024, som prečítala 43 kníh a za tento rok, za rok 2025, som zatiaľ prečítala 38 kníh, ale ešte mám čas. Ešte mám 2 alebo 3 týždne do konca roka. A myslím si, že za tie týždne ešte stihnem prečítať nejaké knihy. Takže zatiaľ 38, ale myslím si, že prečítam ešte viac kníh. Napíšte do komentárov, koľko kníh ste prečítali vy za minulý rok alebo za tento rok. A napíšte do komentárov aj to, či ľudia vo vašej krajine veľa čítajú. Prečo je to zaujímavé? Ja som totiž nedávno videla jeden článok a dočítala som sa tam, že na Slovensku ľudia nečítajú veľa. Dočítala som sa, že 44% ľudí na Slovensku neprečítalo za minulý rok ani jednu knihu. Zaujímavé, že? Tak link na článok bude dole pod videom. Môžete si tam prečítať ďalšie detaily, ďalšie štatistiky. Tak, ale tieto čísla, tieto počty kníh, ktoré som prečítala ja, napríklad 43 kníh, ktoré som prečítala za rok 2024, toto sú iba knihy, ktoré som dočítala. Knihy, ktoré som dočítala do konca. Prečo to hovorím? Prečo je to dôležité? Lebo okrem kníh, ktoré som dočítala, ktoré som prečítala celé od začiatku do konca, je ešte veľa kníh, ktoré som nedočítala. Veľa kníh, ktoré som rozčítala a nedočítala. A to je OK, to je úplne normálne pre mňa. Ja často nejakú knihu rozčítam a potom prečítam prvých 10 strán, prvých 50 strán a potom sa rozhodnem nedočítať tú knihu. Áno, niekedy prečítam aj 300 strán a potom tú knihu nedočítam. A to je OK. Najlepšie je, keď sa do nejakej knihy už od začiatku tak začítam, že neviem prestať. Začítať sa do knihy, to znamená, že tá kniha ťa pohltí. Áno, si úplne v nej a v niektorých extrémnych prípadoch ignoruješ všetko ostatné okolo seba. Áno, tak sa začítaš do knihy, že všetko ostatné ignoruješ. Ale nie všetky knihy sú také. Ďalšia vec, ktorú chcem povedať, je, že ja skoro vôbec nečítam slovenské knihy. Naposledy som prečítala knihu po slovensky od slovenskej autorky v roku 2023. Vo februári 2023, tak to bolo pred skoro 3 rokmi. Takže už skoro 3 roky som nečítala žiadnu slovenskú knihu. Prečo? Lebo ja si väčšinou požičiavam knihy z knižnice, z mestskej knižnice a teraz bývam v Anglicku a moja knižnica tu v Anglicku nemá žiadne knihy po slovensky, takže preto väčšinou čítam knihy po anglicky. Ale teraz mám knihu po slovensky. Áno, toto je kniha po slovensky, nie je z knižnice, je zo Slovenska. Priniesla som si ju zo Slovenska, keď som tam naposledy bola.
Takže ďalšia kniha, ktorú si prečítam, bude po slovensky. Je to zaujímavá kniha. Je od autorky Ireny Brežnej a táto kniha, moja verzia, je po slovensky, ale to je preklad. Originál je po nemecky. Prečo? Lebo Irena Brežná emigrovala do Švajčiarska už dávno, už dlho žije vo Švajčiarsku a píše po nemecky. Takže originál bol po nemecky, ale ja mám slovenský preklad. Takže ďalšia kniha, ktorú si prečítam, bude po slovensky. Áno, teraz musím dočítať knihu, ktorú mám momentálne rozčítanú a potom si konečne po 3 rokoch prečítam knihu po slovensky. Dobre. Tak teraz už viete trochu viac o mojom hobby, áno, viete už, čo čítam, koľko čítam, v akých jazykoch čítam a tak ďalej. A teraz vám chcem povedať trochu o gramatike a o slovách, ktoré ste počuli v tomto videu. Ale najprv vám chcem povedať o mojom kurze slovenčiny, alebo o mojich kurzoch slovenčiny, lebo mám kurzy na rôznych úrovniach, tak ak chcete, ak máte záujem o kurz slovenčiny so mnou, môžete sa registrovať cez link, ktorý je dolu pod videom. A ak máte nejaké otázky alebo komentáre, môžete mi napísať e-mail alebo napísať komentár. Tak, a najbližší kurz začína už v januári a bezplatné ukážkové lekcie budú už teraz v decembri, 15. až 17. decembra. Tak, dobre, to je všetko. Poďme na gramatiku a na slová. Teraz sa pozrieme na slová, ktoré ste počuli v tomto videu. Prvé slovo je čítať. Myslím si, že slovo čítať už všetci dobre poznáte, ale počuli ste aj iné slová. Počuli ste slovo čítať s rôznymi prefixmi, s rôznymi predponami. Toto sú prefixy alebo predpony. Tak, a čo to znamená? Napríklad dočítať. Slovo dočítať znamená skončiť čítanie, prestať čítať. Naopak, slovo rozčítať znamená začať čítať. Áno, napríklad vo videu bol príklad, že som rozčítala knihu, to znamená začala som ju čítať, prečítala som nejakú časť, ale nedočítala som ju ešte. Prečítať je dosť neutrálne slovo, a prečítať znamená prečítať niečo od začiatku do konca. Ale nemusí to byť celá kniha, môže to byť napríklad jedna strana. Áno, prečítať jednu stranu. Tak, začítať sa do niečoho. Áno, začítať sa plus do plus genitív. To znamená zahlbiť sa do čítania, ponoriť sa do čítania. A toto slovo sa je veľmi dôležité, lebo neexistuje slovo začítať. Začítať neexistuje, musíme mať začítať sa. Počuli ste aj slovo dočítať sa a toto sú dve rôzne slova. Áno, dočítať znamená skončiť čítanie a dočítať sa znamená niečo iné. Dočítať sa znamená dozvedieť sa čítaním, zistiť niečo čítaním, nejakú informáciu. Napríklad, dočítala som sa, že 44% ľudí nečíta, to znamená, zistila som to, lebo som si to prečítala v nejakej knihe, alebo článku, alebo texte. Dobre, ešte posledná informácia pre ľudí, ktorí majú radi gramatiku a gramatickú terminológiu. Môžem povedať, že slovo čítať má imperfektívny aspekt alebo nedokonavý vid po slovensky
A tieto ostatné slová s prefixmi majú perfektívny aspekt alebo dokonavý vid. Tak, to bola gramatická terminológia a to je všetko. Čaute.